Tento rok som hodne zneutralizovala farby, takže tá kolekcia sa odohráva v takých ako čierno-šedohnedých tlmených farbách. Je rozdiel v tom oproti minulým kolekciám, že som si nenašla žiadnu hrdinku, ale idem skôr po štruktúrach a materiáloch, ktoré ma inšpirujú k tým jednotlivým siluetám. Mám tam ručne pletené svetre, hrubé pleteniny, rôzne gramáže pletenín, chlupy, chlpaté látky, napodobeniny nejakých kožušín, cibelíny a tak ako krásne sa ako prepájajú, komunikujú navzájom spolu. Je to veľmi minimalistická kolekcia. Väčšinou sú to rovné alebo uplejšie siluety. To ťažisko by som povedala, že je v ramenách a v pase tento rok. Je tam aj, čo je vlastne taká možno novinka, aj nejaká ako jemná drapéria. Práve v tých pleteninách alebo v tej ako jemnej vlne. A mne sa veľmi páči ten kontrast takej tej ako surovej vlny, fanskej oblekovky s tou ako jemnou, nežnou krajkou. A rada ich tak do seba zapíjam.